Ahoj, volám se Petr Konečný, jsem filmový kritik, nedostávám se do komplikované situací. You go out now. Tell me out of it. Take a picture of it. V obchodu nehovorím o svojej sexuálnej orientácii. You may find this very hard to believe, but I'm gay. Nemýlim si skutočné postavy s filmovými. You look at the four of us, we are so like the Sex and the City girls. No, no, we all in English. Which one are you, Donnie? I ain't any one of them. I'm Donnie. That is such a Samantha thing to say. Základnú vojenskú službu som absolvoval v útvare 4077 Nitra. You gotta be out of your mind. What type belt is that, candidate? DMG. What is DMG? Dolce & Gabbana, hello? A nevymieniam deti za MP3 prehrávače. How did you find your son? I swapped him. You swapped him? Swapped the baby for what? For an iPod. Zanechal na vás Borat, teda myslím Bruno, nejaké psychické následky? Ja si myslím, že na každom zanechá nejaké psychické následky. Otázka je, že ako si to kto pripustí. Či je ochotný akceptovať tú zverinu, ktorá sa odohráva na plátne, alebo ochotný nie je a tým pádom ten rozpočet toho hodnotenia môže byť 0 až 100, každý bude tento celý vnímať úplne inak. Uh-huh. A aký je teda váš osobný názor na tento, na Bruna? Na Bruna. Veľmi podobný piatočňák na Borata, aj keď pri Boratovi predsa len prišlo to s niečím novým, samozrejme túto syndrom pokračovaní nastupuje, čiže všetko musí byť viac, všetko musí byť ešte horšie, silnejšie. A ja som mal pocit nevyrovnanosti niektorých tipov, zároveň preboli celkom hláškové. Myslím si ale stále, že nie je úplne najlepšie dať tomu filmu úplne likvidačné hodnotenie. Treba možno, že sa na ňu pozerať viac otvorenými očami. Mm-hmm. Takže takto, pán Konečný, to máme. No. Bratislava film. To je jediné, čo vás zachrání. Ako liečenie? Zajtra? Stačí raz? Toto je obraz doby. Toto je skutočný obraz doby. Zanechal na vás film Bratislava. Nejaké psychické následky. Zanechal. Lebo ja doteraz vlastne neviem povedať presne, že o čom ten film bol a ja som si musel prečítať až nejakú anotáciu, aby som zistil, že o čom to bolo. Celé mi to prišlo len ako ukážme slovenských hercov, ktorí sú už prefláknutí sami o sebe a do toho nejaké prostredie reperského úklubu, kde sa spievajú nejaké pesničky, ktorým teda vo zvuku vôbec není rozumný, že o čom spievajú, prečo to vlastne bolo v tom filme. Prečo sa tí ľudia stretávajú, prečo Baťany kričí na nejakého chlapíka, prečo Baťany je v nejakej kúpeľni a rozpráva sa s niekým o niečom, že mu vykradli bídal, pritom je v kúpeľni, prečo vlastne zmlátili toho chlapíka, traja iní chlapíci, ktorí nevedeli, koho majú zmlátiť, lebo nikto im sa nepovedal, ale zmlátili ich. Prečo, dajme tomu, tam bol ten Luboš Kostelný, ktorý bol na začiatku filmu a na konci, vôbec sa neriešil, pritom prešla ako keby noc do ďalšieho dňa a on potom prišiel do tej Bratislavy plný ideálov, ale toto keby tam nebolo, tak sa nič nestane, respektíve ten film aj tak nestojí za to. A Kroner ako štvrtý alebo piatý v titulkoch napísaný tam má jednu scénu v taxíku, ktorej fakuje na Bratislavu. To muselo byť práve zapsať zdrojujúce to. Tým ľuďom, čo sedeli v tom kine, tak tým sa to páčilo. A ja fakt hľadám odpoveď na otázku, čo sa im na tom páčilo, o čo to bolo lepšie. Videli tí ľudia veľký rešpekt a to bolo lepšie, úsmevnejšie, mne bližšie ako nejaké hranie sa na niečo. A tá masívna reklama, ktorá proste do nás duje z každého reklamného breaku v televízii, tak tá je neskutočná. A ten film stojí 6 euro. Pán Moravec, kto koho nakoniec zasral? Nakoniec som ostal nasratý ja, lebo som odchádzal z toho filmu znechutený. Mám pre vás riešenie. Bruno. Jedenkrát denne. Stačí. Super.
Ty si asi myslíš, že to je nějaká krize, která prejde, alebo čo? A že toto není krize. Chápeš? Toto už je koniec. Bratislava Film. Z ulice.